Tak vítajte pri sledovaní nového videa od Enerbikeu. Na tomto videu si ukážeme elektrickú štvorkolku so značením Enerbike Senior Quad 23P. Tak poďme na to. Povieme si najprv základné technické informácie o tejto štvorkolke. Jedná sa o osobnú štvorkolku pre jazdu pre jednu osobu. S výkonom motora má táto štvorkolka 1000 W. Batérie sú tam 60 V, 20 Ah, čo činí dojazd zhruba 50 až 60 km na jedno nabitie. Celková váha trojkolky je zhruba 130 kg a maximálne zaťaženie je až 200 kg. Štvorkolka má predné brzdy sú hydraulické, kotúčové na obidvoch stranách. Zadné brzdy sú bubnové. V podstate máme tu takisto aj ručnú brzdu, ktorá sa nachádza na ľavej strane pod riadením. Je nutné vždy zamagnúť v podstate zadnú brzdu na ľavej strane a zatlačením páčky ostáva páčka záretovaná, tým pádom je štvorkolka zabrzdená. Pre uvoľnenie tej brzdy je nutné znova zmagnúť brzdu. Typlík sám vyskočí a v podstate štvorkolka je momentálne odbrzdená. Ukážeme si základné veci na riadení. Takisto tu máme klasickú plynovú otočnú rukoveď. Na pravej strane po otočením pridávame plyn, už spomínané brzdy. D je ukazovateľ smeru dopredu, drive, R reverse, spiatočka. Takže zmagnutím sa prepína medzi jazdou vpred a momentálne, keď blikajú aj všetky 4 smerovky, vtedy je jazda vzad. Na pravej strane sa nám nachádza takisto zapínanie svetiel, denné svietenie, parkovačky, stretávacie. Keď máme zapnuté stretávacie v tejto tretej polohe, vtedy vieme prepínať medzi diaľkovými a stretávacími svetlami. Na ľavej strane sa nám nachádzajú smerovky, ukazovateľ smeru jazdy doľava doprava, klakson a napravo je ešte tlačítko pre režim 1, 2, 3. Vtedy určujeme maximálnu rýchlosť, jednotka je okolo 10 km za hodinu, na dvojke ideme okolo 18 a na tej trojke je maximálny výkon, vtedy maximálna rýchlosť a to je 25 km za hodinu. Štvorkolka má takisto možnosť uzamknutia riadenia. Vytočíme riadenie do ľavej polohy. V podstate, keď máme vypnutý kľúčik, zatlačíme ho smerom donútra a do ľavej polohy ostane riadenie zamknuté. Klasicky ako pri motorkách. Znova zatlačiť, pootočiť, 0, riadenie je uvoľnené. Vpredu sa nám nachádza pri tomto modeli plne ledkový hlavný svetlomet, mohutné nárazníky predné, klasické smerovky a vpredu hore máme ešte držiaky pre spätné zrkadlá, ktoré sú súčasť balenia. Takže sedačka pri tomto modeli je v tej najvyššej výbave v podstate. Je tam veľká sedačka, ktorá je polohovateľná dopredu, dozadu. Takisto má výklopné opierky pre lepšiu manipuláciu pri nasadaní a vysadaní a nachádza sa tu aj opierka hlavy, ktorá je výškovo nadstaviteľná. Úložné priestory pri tejto štvorkolke sa nachádzajú malé vpredu pre fľašku a menší odkladací priestor, telefón a menšie veci. Pre úložný priestor vzadu za sedačkou v tomto modeli je obrovský objemný kufor. Povolíme si zaisťovacie zarážky, odomkneme kufrík kľúčikom a nachádza sa nám obrovský úložný priestor. Kufor je uložený na spodnej konštrukcii nosnej, takže zaťaženie tohto kufra je bez problémov 20-30 kg. Zaistíme klipy a úložný priestor sa nachádza ešte vzadu pod sedačkou. Vyklopíme si sedačku smerom nahor. Tu sa nám nachádza takisto COC certifikát, nabíjačka, spätné zrkadlá a tu sa nachádza hlavný istič, ktorým odopíname batérie. Kufor sa preklopí smerom dole, cvakne a je zaistený. Môžeme si ukázať jazdu na tejto štvorkolke, takže vložíme kľúčik, prvá poloha smerom doprava, trojkolka je pripravená na jazdu. Po otočení plynovej rukoveti
Rozbeh je plynulý, dá sa ísť v podstate bez problémov rýchlosťou chôdze. V podstate teraz idem podľa displeja 2 km za hodinu, takže dokážete ísť pekne, pomaličky, plynulo, žiadne sekanie, žiadne trhanie. Ale keď potrebujete rýchlosť, prepneme si to na tretí režim. Momentálne to máme v trojke, rozbeh je stále plynulý a ďalej trojkovka zrýchľuje. To je z dnešného videa všetko. Ďakujeme, že nás sledujete a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.